Drahé Slovenky, drahí Slováci, občania Slovenskej republiky. Vec verejná, po latinský republika je služba národu, služba verejnému blahu. To je podstata zastupiteľskej demokracie, ktorú v našej slobodnej spoločnosti rozvíjame 30 rokov. Právo voliť a právo byť volený je výsada, ktorú chráni ústava nášho štátu. V sobotu, 29. februára, máme opäť právo slobodne vyjadriť svoj názor. Využijme naše ústavné právo a poďme voliť. Naša domovina po stáročia uchováva silný duchovný cyrilometocký odkaz. Tradície našich otcov žijú v každom z nás. Buďme hrdí na naše korene, z ktorých vyrastá mohutný strom nášho národného spoločenstva. Z úcty k našim predkom a lásky k našim deťom musíme tento čarovný kúsok zeme chrániť. Je v našom národnom záujme, aby bola naša vlast bezpečným a prosperujúcim domovom pre nás všetkých. Aby každý občan Slovenskej republiky cítil, že má rovnaké práva, ale aj rovnaké povinnosti. Aby sme podporovali rodinu, ako zväzok muža a ženy. Aby sme pomáhali, ctili si našich starých rodičov, ktorí Slovensko v ťažkých časoch budovali, ale aj bránili. Aby sme nezabúdali na našu mladú generáciu, ktorá ponesie štafetu nášho národného bytia v budúcnosti. Sme na kryžovatke dejín. A nie je to prvý raz, kedy nás osud vyzýva. Prejaviť odvahu a múdrosť. V tomto období sa rozhoduje o charaktere nášho štátu. Rozhodujme sa prezieravo na základe zdravého úsudku. Na výber máme niekoľko ciest. Správnou je však len tá, ktorá vedie k pokore a k poznaniu samých seba. Tá, ktorá sa opiera o hodnoty, ktoré sú určené našimi predkami. Nezraďme ich. Počúvajme hlas nášho srdca a nášho svedomia. Rozlišujme tých, ktorí pre národ pracujú, od tých, ktorí majú len prázdne sluby. Nezapredajme náš ťažko vybojovaný národný štát. Slúžme sami sebe. Pracujme pre seba. Nebuďme otrokmi vo vlastnom štáte. My sme tu doma. Dokážeme to aj v tých najbližších voľbách. Zachovajme Slovensko, akého poznáme my a akého chceme. A to aj pre nasledujúce generácie. V tom nám pán Boh pomáhajú.